Aké tri vrchy sú v znaku Slovenskej republiky? Ty vrchy? Biela, modrá, červená. Čo je to polomer a čo priemer kružnice? A čo som ja, bol škola? Aby to všetko vedel. Polokruh, čo? Polomer a čo ja viem, ja neviem. Priemer. Priemer a všetko je v poriadku. Kto je to VIP osoba? To je skratka. Ale neviem, čo to je. Neviem, viem, že to je VIP, ale neviem tú skratku, neviem, čo to je vlastne. Neviem. A vy to pri kom máte v tom telefóne VIP? Tak keď zapínam telefón, alebo čo, tak sa mi označí niekoľko razy, mi tam nahodí VIP. Neviem presne, čo to je. Viem, že to skratku neviem, ale neviem, čo to znamená.